Možno si poviete, komunikácia. Komunikovať predsa viem. Rozprávať viem. Naučil som sa to pravdepodobne už v materskej škôlke. A vo svojej podstate budete mať pravdu. Áno, ten základ komunikačných zručností nejakým spôsobom každý z nás pozná. Naučili sme sa komunikovať, naučili sme sa materskú reč a za normálnych okolností by sme si v podstate s týmto typom alebo druhom komunikačných zručností vedeli vystačiť až do konca života. Ale situácia sa mení, doba sa mení, my sa meníme, požiadavky, ktoré svet, práca a ľudia okolo nás kladú sa takisto menia a my sa musíme tomuto tempu, týmto zmenám prispôsobovať. To, čo stačilo kedysi, už nestačí dnes. Musíme zmeniť svoje správanie, možno svoje vyjadrovanie, svoju komunikáciu, pokiaľ chceme získať lepšieho partnera, lepšie pracovné miesto, povýšenie, zvýšenie platu a tak ďalej. O toto všetko sa snažíme komunikáciou. A to, akým spôsobom máme zvládnuté naše komunikačné zručnosti, to rozhoduje o tom, či budeme v živote úspešní, alebo nebudeme v živote úspešní. Samozrejme, áno, súhlasím s tým, je tam množstvo iných ďalších faktorov, ktoré o tom rozhodujú. Ale schopnosť nejakým spôsobom sa prezentovať, hovoriť so svojím okolím, so svojimi kolegami, so svojimi priateľmi alebo so svojou rodinou, to všetko spadá do kategórie komunikačných zručností a komunikácie. Otázka teda znie, ako komunikovať dobre a efektívne. A aj o tom je tento výukový videokurs.